Tak začneme prvou. Ešte si toto odpracem, aby tu bolo aj viacej svetla. Dám si to tu po ruke. Ja som si tu už niečo pripravila. Mala som tu pripravené tie koruny, tie ste videli. Čo týka farieb. Netuším tu niekde. Teraz sme ich mali otvorené. Hej, takže túto. A tu som vlastne podobným spôsobom urobila, ale ako keby rúžové zlato. Ale tam už teda som nemala žiaden sofistikovaný postup. Tam som sa to snažila nejako dotieňovať, ale túto som vyslovene si pozerala vtedy tutoriály na zlato. A neviem, či aj vtedy som nenarazila na tú kombináciu. Lebo už som ju mala, to už si nepamätám. Tu mám ďalší. Toto je veľmi moja obľúbená rúžová, toto je relatívne nedávno robený obrázok, 24, no minulý rok. Možno si ho pamätáte. A tento som vybrala kvôli tomu, že to, čo je na pozadí, to ideme k farbám Kuretake, ktoré viete, že rada používam. Tie si určite budem udržovať vo funkčnom stave a dokupovať si, keď sa mi minú tie odtiene ďalej. Úplne by som si vystačila len s týmito farbami, alebo s týmito akvarelovými, ani by som žiadne iné nepotrebovala. Veľmi mi tu vyhovujú tie farby. Dobre sa s nimi malujem. Na väčšinu papiera, aj keď teda samozrejme nemáme akvarelový a možno, že je to také kvalitné farby, škoda míňať na aj lepšie, aj horšie, ale v každom prípade nie akvarelové, ale ja s tým rada robím pozadie, takže pravde moc neriešim. A toto je z tej menšej, novšej sady. Ona bola tak asi rok dozadu vydaná. A tam je táto, volá sa to, myslím, že hrnčiarska rúžová, Potter's Pink, tak si dobre pamätám. A je to tento odtieň, on je vlastne tento. A je to veľmi pekná farba, taká tlmenejšia rúžová, nie je nejako strašne svietivá. A je to vlastne tento, len on keď sa samozrejme nanesie, vidíte, že ich používam. Niektoré viac sa to napríklad nepoužíta vôbec, ale to je táto Cobalt Green, to je to, že ja veľmi nie som na svietivé farby. Ale určite sa časom niečo nájde, kde sa dá využiť. Tie panvičky sú vyberateľné a myslím si, že som kdesi narazila na to, že sa dajú kúpiť ako kusovky. Tak dúfam, že to platí, ale zatiaľ mi nič tak nejak dramaticky nedochádza. Takže to je táto rúžová. Veľmi rada mám túto šafránovú. To je tiež krásna farba. Ona je takto svietivo žltá, ale už som ju párkrát v obrázkoch v spolupráci s touto Green Gold. Vidíte, napríklad aj tu je Green Gold. Keď robím akvarel, tak tieto dve som už používala. To je veľmi pekná kombinácia. A takisto v bežových odtieňoch tieto dve. Táto bežová s touto svetlou. To sú veľmi pekné skombinovať. A tu je tretia. Bež grey. Bežovo-sivá. Alebo sivo-bežová. Vyberte si, ako chcete. Aj tuto tie spodné časti. Venetian Red je tu. To sa presne pohybujeme. A aj táto fialková tlmená je krásna. Sú úžasné farby. V tejto paletke mi vyslovene vyšli v ústrety. Tuto som napríklad tá krásna farba nepoužila, lebo ja väčšinou to používam na pozadia. Čiže pozadie s touto farbou som ešte nerobila. Ale čo nemôže byť. Ale napríklad túto som už bežovú použila. Táto paletka je fakt super. Marcielov. Takisto keď by niekto chcel vyslovene robiť akvarel, tak tu je hrozne veľa takých podľa mňa pekných odtieňov. No a v tej veľkej samozrejme sú tiež super. Tuto som si vlastne kúpila na doplnenie farieb a teda absolútne neľutujem. A tu sú už také rôzne, tu sú už aj také svietivejšie odtiene. Za mňa úplne super. Samozrejme často používam indiánsku červenú. Aj táto maroon som používala aj tieto, ale to je o tom, že tento k akým farbám ja inklinujem, keď kreslím. Aj zelené sú hodne použiteľné. Môžeme to pozrieť podľa panvičiek, že čo
Oni ináč mám taký pocit, že v tých pánvičkách sú možno aj svietivejšie, než sú, keď sa nanesú. Môžete vidieť, že túto zelenú často používam. To je táto greenish yellow. To je taká z tých svetlých a není moc svietivá. Táto už je hodne, ale už sa našli obrázky, kde som ju použila. Toto je moja obľúbená zelená. To je vlastne táto subgreen. Že aj túto mám rada. A z modrých, kedysi som dávno, keď som začala kresliť, často používala takúto, ako keby do tyrkysová modrú, ale postupom času, ako som začala kresliť viacej a hľadala som také prirodzenejšie farby, tak som prešla na tento odtieň, ultramarín. Aspoň teda, čo sa týka akvarelu. To v mojich obrázkoch, keď vidíte niekde krajinky a je tam nebo, tak veľmi často je to vlastne táto ultramarínová farba. A ešte docela hodne nariedená vodou, aby bola fakt taká jemnúčka. Takže to je to, čo sa týka kuretake. To som vám vlastne chcela ukázať. Obľúbené farby, vlastne z kuretake farieb, ktoré sú fajn. A tu je vlastne ten podklad s tým. Mrkneme, čo tu máme ďalej. Tu som vybrala Klárku a mám tu záložku na niečo. To sme pri Derwentoch. Zase moje obľúbené také skôr tlmené farby. To sme pri derventiackých, pri drovingoch konkrétne. A to sú také obľúbené odtiene. Derwent droving, ak viete, oni sú, ja už nemám ten pôvodný vzorkovník. Ale tu sú dva také krásne odtiene modrej. Okrem iného tam sú, všetky tie farby sú zemité a tlmené. A tu som ho použila na pozadí a strašne sa mi to páčilo. A je to vlastne tento odtieň, volá sa to Solvay Blue 3615. Všetky tieto pastelky, čo vám ukazujem, ak by sa vám páčili, tak sa dajú kúpiť na kusovky. Ak máte pocit, že sa vám to je vlastne taký sivo-modrý, veľmi jemný odtieň, často používam na pozadia, alebo proste na niečo také neutrálne, aby to nemalo takú veľmi kriklavú farbu, lebo aj s tými modrými sa dá pomerne rýchlo. A toto je tá druhá Smoke Blue, tá je tiež skvelá. Myslím, že som vám zle povedala, že myslím, áno, to je táto. Len ja som ju robila s takou jemnou rukou. To je táto. To je taká viac taká, to je strašne zaujímavé odtiene. Dokonca sa dajú vzájomne kombinovať, že viete stotovať základ a dokombinovávať to. To už je vec vkusu. Ja som to dokonca používala, myslím, že teraz som niekde niečo kreslila. Uvidíte v hotových obrázkoch more. A dotieňovala som to touto treťou Ink Blue, že tak jemne som urobila touto také stmavenie v niektorých miestach. Oni dve mne osobne ladia dokopy a vlastne s nimi som sa hrala. Hej, viete, sa to proste s tým rôzne hrať. Myslím, že tam aj niečo vidíte. A dokonca viete, mám veľmi rada bielu z Derwentu. Tá je tiež tu niekde po ruke. Tu sú všetky moje biele. Hrnčeku, akrylovky, to sú biele, ktoré používam. Mám tu pichnuté aj blendre, u mňa klasika Derwent. A chcela som vám ukázať túto bielu, vidíte, že už tiež má čo to za sebou, že viete aj s ňou potom pekne si stiahnuť farbu, spojiť to, proste hrať sa s tým, ako potrebujete. V podstate 3 alebo 4 odtiene a viete s tým urobiť parádu na more, na jazera, možno aj na oblohu, záleží čo chcete. A hrať sa s tým, prekladať to cez seba, hľadám tú tmavú. Tu je. A zase sa k tomu vrátiť a dotieňovať. Tieto sú mekučké, čož pre mňa je úplne super.
mäkké pastelky mám rada, lebo dá sa s tým dosť čarovať. Pri tvrdších to už vyžaduje väčšiu zručnosť. Tam to nejako veľmi nenavrstvíte, ale drovingy sú veľmi mäkučké. Takisto ako prizmy. Nehovorím, že sú rovnaké, ale sú mäkké tieto pastelky, takže ja ich mám rada kvôli tomu, že jednak sa mi s nimi dobre kreslí. Fungujú snad na všetky papiere. Ja si veľmi nepamätám papiere, kde by to bol mega problém. Ak je náhodou nejaký taký, že zanechávajú biele miesta, čo už robia biele pastelky, mäkké pastelky, že zanechávajú, tak zoberiem blender a prebehnem to blendrom. Mne to vôbec nevadí. Mám tu nejaké nakúpené, ale najčastejšie používam Derwent. Jediný blender, ktorý teda fakt som nemusela a toho som sa zbavila, alebo som ho dopoužívala a už som si ho potom nekúpila, bol ten z Kohinoru. Ten bol šialene tvrdý. Takže jedine ten, ale inak ostatné v pohode. Takže vlastne tento obrázok som vybrala kvôli tomu, že som si pripomenula derventiacké odtiene s drawingou, teda tentokrát konkrétne. A tieto tlmené farby, tieto modré mám strašne rada. Určite niekde ešte na drawingy narazíme, lebo v drawingoch hádam není odtieň, ktorý by sa mi nepačil. Tam sú také tie modré nejaké odtiene, hodne veľa hnedých, keď si dobre pamätám, a myslím, že nejaké zelené odtiene, nejaké také. Ja ich už tu mám spojené dokopy, takže kde si na ne ešte prosím narazíme. Takže tento obrázok som vybrala kvôli tomu. Inak teším sa, keď to tu budem upratovať, keď vám dotočím to video. To bude úžasné. A tu som vybrala tento obrázok. A tento obrázok, tu môžete vidieť, že tu som výnimočne využila tie jaslavé, to boli tie škúre také hnedé, aj také tie rôzne žlté odtiene, čo tam sú, to som tam cez seba nejako prekladala. Ale sem sa mi hodili, čiže mám obrázky, kde aj ja použijem jaslavé farby. Ale tu som to vybrala kvôli týmto krásnym rúžovým odtieňom. A tie sú aj v Prismacolorkách, aj v polychromoskách. A to sa presne hýbeme v týchto odtieňoch. Aj v Derwentoch ich mám. To je presne to je pompejská červená a tieto odtiene. Ja vám ich ukážem aj odtiaľto. Tu napríklad sme v Derwentoch. To sa hýbeme tuto v tých farbách tu dole. Derwenty majú úžasné tieto farby odtiaľto, také tlmené, ak hľadáte. Napríklad aj tento Oyster je veľmi pekný, to je hrozne jemná farba, ja ju používam niekedy na spájanie. To je veľmi svetlá farba ako blender, že s ňou prepájam tieto odtiene. A tieto sa fakt Derwentu podarili, neviem, že ak ste milovník tohto typu farieb, tak v Derwente neviem, ako je to v iných sadách, lebo hovorím, ja iné sady nepoznám, leda tak to, čo ukáže niekto iný. Viem, že v takých tých bežnejších alebo v tých detských sú asi skôr tie farby žiarivejšie, že tieto také ako keby sofistikovanejšie odtiene mám pocit, že sú buď v tých umeleckých sadách alebo v tých väčších. Ale ja teda môžem ukázať len to, čo mám tu ja k dispozícii. Ale možno, že sa nájdú aj v iných. A teraz vám idem ukázať vlastne túto radu. Toto je Colorsoftka, tie som dokupovala ako posledné, ale takisto spokojnosť. Mám len kusovky, ja som si povyberala len farby, ktoré mi vyhovujú. A to je to, že ich mám tu teraz za sebou. A Chromaflow. Vlastne tak, ako za sebou tie farby idú. A z tejto rady Grey Lavender. Tu už mám teda docela tiež okreslenú, tu často používam. Toto sú také tie odtiene do fialovej. To je jedna skupina farieb. A potom je vlastne táto, čo je vlastne aj na tom obrázku. Ja si tu totiž to nepamätám, čím som to robila. Ktorými pastelkami, ale mne sa tieto odtiene opakujú. Mám ich aj v polychromoskách. Ešte by som vám mohla ukázať vzorkovník z
príziem, ale tie mám úplne že strašný. To je ten môj prapôvodný, pôvodný. S tým som sa teda vôbec nepobrala. Už som si ho neprerábala, lebo stále si tak hovorím, že prízmy dokreslím a všetky tie kusovky, čo mám, ale ešte to asi bude na dlho. V prízmach úplne tento typ farieb nie je. Sú tu veľmi pekné rúžové, niektoré by sa dali vybrať, ale toto sú skôr polychromosky alebo farby s derventou. Pozerám, že kde sú tie červené odtiene. Že sú to vlastne jemne nakombinované tieto. Napríklad tu je táto Autumn Red, je veľmi pekná. Raisin používam strašne často. To sú také tie červeno-hnedé odtiene. Tu je pompejská červená. Čiže oni sú tak nejako medzi sebou namixované. Ale teda hýbeme sa tu hlavne. A niečo málo z tých sivých. To som samozrejme aj cez seba rôzne prekrývala tie farby. Ale toto sú farby, ku ktorým sa často vraciam. Tie sa hodne často vyskytujú, vlastne tu sa zopakovali, hodne často vraciam v obrázkoch. Máme ďalší obrázok nejaký. A tu sme u Luminance. Na tomto obrázku to bol jeden z prvých, kde som ja testovala pastelky Luminance. Ja som si vtedy kúpila hnedé, telové a tieto zelené. A presne tie pastelky som použila na ten obrázok. Všetky tie odtiene, ktoré som mala. Ja vám ich možno aj nejako ukážem. Neukážem vám úplne pastelky, ale asi vám ich ukážem tuto na vzorkovníku. Pozerám, ako ich tu mám zoradené. Potom som si dokúpila ešte nejaké sivé, ale teda sú úžasné. A toto je vlastne celé robené Luminance. Tie zelené, tak napríklad túto Olive Yellow, Spring Green a Moss Green, tie sú úžasné, tieto tri často používam. Objavila som túto, ja tomu hovorím, tú farbu som poznala z príziem, to je 713. Ona je taká mint, som si nevedela spomenúť, jak sa to po slovensky povie, niečo tým spôsobom. To je tiež super farba, ktorú často používam na niečo. Veľmi rada mám tieto hnedé, tu je Olive 10%. Oni to majú ešte dokonca v Luminance nejako na percenta delené tie odtiene. Green Ochre, to sme zase pri tej, dala by sa použiť tiež na tú zlatú farbu. A z tejto strany tu som vlastne skúšala, tu je Pink White, to je základ vlastne na pleť. A potom som tam dotieňovala tento Dark Flash, Violet Pink opatrnená líčka. Tu som často tieto dve, také ako keby rúžové, sem tam použijem. Tieto som sa napríklad netrafila, lebo tým, že som kúpala kusovky, tak keď to pozeráte v tých vzorkovníkoch na predajni, tak nie je úplne vždy, alebo teda myslím na e-shope tak cez ten monitor, tak tieto sú, táto ešte v pohode, ale to je na mňa dosť divoká. Tu mám baklažán, tá je tiež skvelá, tie sa mi podarili. A ešte tu mám, čo sa týka Luminance, sivé, je ich naozaj tých lumín nemám veľa, ale takisto krásne farby Luminance. Tu sú také tmavšie sivé, tie sú skvelé. A tu je francúzska siva. Na francúzsku sivu som prvýkrát narazila v prizmách. Môžete vidieť tu na, že koľko sivých majú prizmy. Ešte vrátane tejto. Hej, že tu sú teplé sivé, francúzska siva, studená siva a ešte tu hore na tým potom sú nejaké odtiene bežových. Takže sú farby, ktoré sa dajú super medzi sebou miešať, no a vlastne Luminance. Oni ich majú viac, ja som si len pár farieb vybrala. Sú to vlastne tieto sivé. A to sú skvelé farby, takisto keď potrebujete na domy, na fasády, také tie neutrálne farby. Tak aj toto sa dá použiť, ak v hnedej nemáte taký nemoc výraznú farbu. Že chcete naozaj taký základ, nie veľmi farebný.
Inak tuto môžete vidieť znovu použité ten Green Gold. Bude to Pitt Pen, alebo pastelka, alebo oboje. Ale to je presne to zlaté, čo som vám ukazovala, že s tým robím zlaté. A tie pery, to je práve ten odtieň. Ja mám tie luminy tak ako v tých penáloch, takže by som ich teraz rýchlo nenašla. Lebo tie nemám nejako zaradené, tie mám mimo poradie. Ale je to tento odtieň. 0,94 Hibiscus Pink, ten je fakt krásny. To je vlastne jemne nanesené a trošku zosvetlené. Takže to som vlastne na tomto obrázku. Je to pripomienka Gluminance, ktoré sú absolútne úžasné pastelky, len teda ja mám tú teóriu pre seba, že na mňa až príliš drahé, ale inak sa s nimi skvelo kreslí, mne absolútne neprekážali. Veľmi dobre sa mi s nimi kreslilo, ten obrázok je stále krásny, to je z roku 21, myslím, ako sítosť farieb, takže svetlo stalo z únik určite není problém. A nádherné odtiene, takže mám nejaké, dokreslievam nejaké kusovky a no uvidíme. Zatiaľ si myslím, že nie, ale na tému sivé, to som už načala párkrát. Tu som si vybrala jeden obrazok. Teraz nedávno som robila jeden sivý portrét v The Look, ak si pamätáte. A tu som kedysi dávnejšie, ja som tiež tam tedy spomínala, že už som tu párkrát skúšala. Tak toto je on. Toto je starý obrázok z roku 2020. Ten je myslím, že robený prizmanými. A ja sivé pastelky mám tiež takto po ruke, takto v dvoch hrnčekoch. Mám to zatiaľ tak všelijako pomixované a tu mám zbytky priziem sivých. A tu mám tak všelijako po ruke a to sú proste rôzne odtiene sivých, ktoré ja používam. Ja som vám ich tu teraz ukazovala. Mám tu sivé a čierne pokope. Môžete vidieť, že koľko odtieňov sivých existuje. Toto je vlastne mix Prismacolor z tej veľkej sady. Sú to, môžete vidieť, ktoré používam viac, ktoré menej. Tie francúzske sa mi veľmi páčia, ale tie používam trochu menej. Hodne používam tieto studené. Tie mám hodne kratšie. Myslím, že to je ešte, tu mám nejakú. To je francúzska sivá. Dosť často to používam napríklad aj na fasády domov, keď chcem mať také nejaké umiernené. Čiže to si zoberte, toto sú všetko sivé odtiene od priziem. Že aký obrovský výber sivých farieb len v prizmách. To je úplne super. No a vlastne pri prizmách ja som prišla, okrem teda, že existujú studené a teplé sivé, prišla na to, že ešte existujú francúzske. Tie som potom objavila, môžeme mrknúť ako na Derwent. Derwent má tiež docela veľký výber a oni majú také pomerne zaujímavé odtiene. Ja som potom na ne narazila v Luminance, tým, že som tie odtiene poznala, to sú tie francúzske sivé, tým, že som tie odtiene poznala od Luminance, tak od Priziem, tak som si ich kúpila aj v Luminance. A čo sa týka Derwentov, tak tam mám takýto výber. Oni majú zase úplne iné odtiene. V podstate, toto je asi taký ten typ ala francúzske sivé, ale oni ich volajú, toto je Cool Grey, potom je tu, že Moonstone, Warm Grey, Fossil Grey, tieto veľmi rada používam, Taupe, potom tu majú, tie sú tiež radené k sivým, Red Storm, Lavender Ash, levandulový ten popol, myslím, že sa to prekladá, to sú úžasné farby tiež, Steel Grey, Mid Grey, Persian Grey, Morning Mist často používam, Granite, to je taká typická siva, až do strieborná. A Perkel Grey, myslím, že najtmavšiakú mám, myslím, že mám aj čiernu. Takže s dostatkom sivých viete proste urobiť takýto iba v jednej farbe. Ja tých sivých mám veľa, čiže akúkoľvek z tých kombinácií sivých by som vybrala, ten obrazok by vyzeral inak, lebo je to strašne veľký výber. Mňa to na tých sivých fascinuje, ako veľký výber sivých farieb existuje. Mňa to proste fascinuje. Ja som aj chcela ešte ukázať, niekde to v tom bordeliku mám. Priznie mám takto v hrnčeku.
Zbytok mám, ešte tu mám takto hrnček. Tu mám vlastne, mám tu čiernu Chromaflow, tá je opäť v pohode, tu mám aj prizmu. Mám aj čiernu Derwent Drawing, tá je super, keď chcete čierne pozadie, tak tým, že ten drawing je taký hrubý, tá tuha je tam hrubšia ako pri ostatných pastelkách, tak sa tým strašne robí dobré pozadie, celkom je fajn. A ja to potom ešte často prebehnem blenderom, alebo kľudne môžete cestou aj fixkou čiernou na vodnej báze. Už som všelijaké pokusy s tým robila. Toto je zaujímavá farba, to sa volá že Midnight Black z Lightfastiek. Ona je taká čierna, ale na dennom svetle je tam trochu, vy to asi neuvidíte, taký vzdialené modrastý odtieň. Není úplne ako čierna, ako býva klasický odtieň čiernej. Neviem, či to na tej kamere bude vidieť. Je tam taký namodralý odtieň, tak tá je tiež skvelá. Že nie je to taká tá klasická čierna, ale je to proste tmavo-modrá noc, by som to nazvala. Potom tu mám rôzne odtiene, to mám aj z Mondeluziek, čo tu domíňavam. Rôzne odtiene, majú samozrejme aj polikolorky, teplé, studené, tam takisto nájdete veľký výber. Ale ja som vám chcela ukázať, že to je tiež taký hrnček, ktorý už tak nejako domíňavam a mám ho tu po ruke, že keď potrebujem niečo sivé na rýchlo, tak vlastne siahnem po tomto hrnčeku. Toto som hľadala, tu mám vlastne tie sivé, ako som vám ich ukazovala. Tak len tak na to rýchlo mrkneme, to budú derventiacké. Ukážem vám len také zaujímavé odtiene. Si dáme nový papier. Sa nám to tu nebylo. Toto je tá z Chromaflow Morning Mist. Je to taký teplejší odtieň. Som už používala pri kreslení. Hovorím, že na domy, na pozadie, ak potrebujete. Toto sú tie sivé, tie vám nebudem ukazovať, to sú tie teplé sivé z Luminance. Na všeličo, na oblečenie. Na strašne veľa vecí sa to dá použiť. Toto je tá najtmavšia, čo mám z Colorsoftov. Tá už je až tak skoro do čierna. Petrol Grey. No, ukážem vám také, čo rada používam. Tuto Moonstone strašne často používam. Keď používam, mi príde taká pomerne pekná. Napríklad, keď kreslím dlažbu na ulici, kamene, tak tuto z tých sivých sa dajú veľmi pekne. Tuto už mám hodne skreslenú, to je Granite, to je taká tmavá, taká klasická tmavá sivá. Oni sa dajú všelijako medzi sebou kombinovať. Veľmi obľúbená je úplne taká tá klasika Cool Grey, že v kombinácii s touto tmavou ju používam, že oni dve idú k sebe. Keď tieňujem nejaké skaly, kamene, čokoľvek. Aj túto Fossil Grey mám rada. Tu som vám ukazovala. Tá má už taký dohnedá odtieň. Alebo taký do béžová, neviem, ako by som to úplne popísala. A tu potom často kombinujem s touto Taupe, lebo na seba nadväzujú. To sú tiež také, podľa mňa, fajn prírodné odtiene, použiteľné na čokoľvek. Takže to je moja fascinácia sivými. A tu mám ešte tieto som objavila v Chromaflow, to je ten Lavender Ash. Neviem, mi to príde strašne zaujímavá farba. Nakreslím vám ich obidve. A Red Storm. Plus ešte majú krásne názvy farieb. To sú zase takéto tiene. Fakt, že super. Takže sivých mám strašne veľa. Proste všade, kde sa objavili nejaké zaujímavé sivé, tak som si ich dokúpila. Takže hovorím, že mám ich tu v hrnčekoch. Prismakolorky ste videli. Domíňavam tu nejaké polikolorky, si určite dokúpim. Polychromosky majú taký základ sivých.
No a úplne, že super je vlastne táto časť sivých. To je kombinácia Derwentov a Luminance. Tie sú tiež úžasné, takže super výber, uspokojivý pre mňa, čo sa týka sivých farieb. No a vlastne to viete použiť aj takto na iba jednofarebný obrázok, ak sa chcete hrať a mať ako keby zmenu. Mrknem, čo som tu, mám 2 dokonca. A to sme pri tej zlatej. Hej, to viem, čo som tým myslela. To je ten obrázok, čo som vám spomínala, že mám ešte jeden. Tento sme kedysi spolu robili. Viem, že aj vlasy sme tam robili s vodným podkladom a dotieňovali sme to polikolorkami. Ja viem, že tie prvé videá som robila hlavne s polikolorkami, že som nechcela používať úplne na video tie drahé pastelky, aby niekto nemal pocit, že bez drahých pastelek to nejde, takže hodne som to robila s polikolorkami a tie sa hodne aj používajú. A toto sú už určite, pozriem to video, ja vám ho dám, ale myslím si, že už som to robila s polychromoskami, že už som toto mala. To je rok 2020, že ten nápad. Ja to video nájdem, ja vám ho pripnem celý ten, kde sme si spolu kreslili. Ale hovorím, že tí, čo ma sledujú dlhšie, asi si tieto obrázky pamätajú. Takže to je len ešte znovu vlastne k tomu zlatu, že takto to vyzerá, keď to vytieňujete. Ono to možno, keď pozeráte tie návody, alebo ako som vám ja ukazovala, že sú to zlaté, že tam máte použiť zelenú a hnedú a tak, že možno to vyzerá zvláštne, ale keď si pozriete to tieňovanie, tak podľa mňa na konci dňa to potom vyzerá perfektne. A tu sme to presne tak používali. Ja to ešte pozriem na tom videu. Ak tam boli náhodou nejaké iné kombinácie, tak ja som to tam určite spomínala. Tak prípadne tam možno ešte bude nejaký tip na nejakú ďalšiu kombináciu, lebo som kadečo skúšala. Ale táto mi tak zostala tak najvernejšie, že ma baví. Tu sme znova pri kuretake. Keď si spravím pozadie napríklad, to je znova tá hrnčiarska rúžová a vlastne k tomu doladím zbytok farieb. To je len na margo toho, že je to fakt moja obľúbená farba. No, dopracovali sme sa k ďalšej kope. Tak ideme pozrieť, čo som tu vybrala. Tu keď som to listovala, tak jednak tu môžete vidieť tie rôzne odtiene takých tých hnedozelených a podobných. To sú tieto. A tu sme potom pri tých rúžových. Takých tých tlmených odtieňoch rúžových. Toto je relatívne nový obrázok 24, takže to som už tie Derwenty mala zoskupené, tak jak ste videli. A to sme vlastne tu alebo tu, prípadne kombinácie, lebo sa to dá všelijako použiť tie farby. Takže to sú presne tie odtiene, čo som vám ukazovala. A tu ich vlastne vidíte použité v obrázku. Dokonca tu som to použila jemne aj na tú dlažbu. A ešte jeden som tu dala. Toto sme zase pri Derwentoch, ale drawingoch z veľkej časti. A tu vlastne je vidieť, ako vyzerá obrázok, keď sa použijú drawingy. Tu môžete vidieť, vlastne to je táto kombinácia, o ktorej som pred chvíľkou rozprávala. Tak tuto vidíte na tom nebe stmavované. Tak to je vlastne toto. Sa s tým hrať kadejako. A plus tieto zelené, to sú práve tie odtiene, čo som vám hovorila, že keď napríklad potrebujete urobiť, asi ako prvé ma napadajú takéto stredoveké oblečky. Vidíte, tak tie odtiene tých, toto je napríklad tá sanguine, to som vám ukazovala, myslím, že ju mám aj v polychromoskách, ale aj v Derwentoch. Takže to sú také tie odtiene, ktoré sa potom presne hodia na takéto obrázky. Toto sú, myslím, že tu vidím, že tá si to z farby není taká úplne tip-top. Z Kohinooriek hnedá Magic. Ale tak to sú také obyčajnejšie pastelky, takže tam netreba mať asi veľké očakávanie, že z nich nejak veľa pigmentu vytrieskate. Pozriem, čo mám tu. Aha, tu som sa zase vrátila k tomu zlatu. Tie tyrkysové odtiene, to sú z polychromosiek, to mám tiež celkom rada. Ale tyrkysové odtiene myslím, že má každé pastelky. No a zbytok vidíte, že tie veci, na ktoré som nechcela upozorňovať, tak sú v takých sivých odtieňoch. Toto je nejakým akvarelom robené. Vyzerá na nejaké voskovky rozmité iba.
že to také v pozadí, také sa stráca. No ale tento obrázok som vlastne vybrala kvôli tým zlatým veciam. Tu som sa s tým hodne hrala, lebo také asi najzaujímavejšie ešte okrem tejto strednej postavy. Tento obrázok sa mi dlho páčil, dlho som sa na neho chystala. Tu mám napísané, že s Luminensom robila postavy. A zbytok mám, že Polycolor. Tak dokonca to som skúšala polykolorkami možno. Asi som začala s nejakou žltou a potom som to tieňovala. Alebo, no, dá sa s tým rôzne vyhrať. A vlastne tá pleťovka, to sú tie Luminance, čo som vám ukázala. Tam som sa skúšala hrať s tým, čo mám. Mám tu cizinku. Ale popravde v tej teraz plánujem kresliť, ale neviem, čo som vám tu chcela ukázať. Asi tento obrazok poznáte, ten je jeden z mojich najobľúbenejších, ale tu je tá temná červená. Majú aj Prisma. Rozmýšľam, ako sa to volá v Prismacolorkách. Toscan Red, to je táto 937. Tá je tiež super, tých som už zo pár vykreslila. A to je tá vlastne farba v pozadí. A myslím, že ešte na Derwenty som tu, už viem, čo som chcela ukázať, ešte na Derwenty jeden obrázok, kde som hodne používala také tiež tie derventiacké odtiene zelených a takých do hneda a takých rôznych odtieňov. Toto je celé robené aj toto Derwent pastelkami, ale to už bol teda mix rôznych tých sád. Tu napríklad môžete vidieť použiť tie rôzne odtiene sivých, že na ten hrad a na tú väžu som použila teple sivé a holuby, alebo hrdličky, alebo čo to chce byť, studené sivé. A takisto, neviem, či tu není French Grey nejaká, buď z Prism alebo z Derwentov. To som tie sivé tak mixujem podľa potreby. Takže toto je to, čo hovorím, že tie sivé často využívam a tuto na pozadí je niektorá z tej to ani podľa mňa na tej kamere dobre není vidieť. Je jedna z tých drawingových modrých, taká strašne nenápadná farba. Takže tie sivé, to je vlastne to, čo hovorím, že keď chcete takéto oblečenie, tak, alebo budovy, tak tá siva spraví super službu. Tu máme zase ďalšiu ukážku takých tých derventiackých, zelených, tlmených a takých rôznych okrových a do žlta. To som teraz túto nedávno sa hrala a to som išla podľa nejakej farebnej paletky, keď sa tak matne dobre pamätám, a vlastne som našla tieto tiene. A to už asi viete, že mne sa tento typ obrázkov veľmi páči. Alebo obrázkov farieb, tak. Som si nič nezaznačila, ale kvôli niečomu som ju vybrala. A toto sme pri zelených odtieňoch z Derwentu. Ja si zase zoberiem ten obal z Derwentu. Tento obrazok mi pripomenul, toto je asi najobľúbenejšia farba v Derwentoch, tak nejak historicky. Ja myslím, že nejsem jediná, kto ju má rád. Volá sa Foliage. Tých už som zo pár vykreslila, myslím si, že jednu alebo dve. Jednu určite. A to už tiež. Je to taká, ja tomu hovorím, akurát zelená. Je to taký veľmi pekný základný odtieň. Ja som potom na ňu niečo dávala na stmavenie, čo si samozrejme už nepamätám, čo bolo. Tam v Derwentoch tých zelených je hodne veľa. Pozrieme podľa tohto vzorkovníku. Foliage je tu. Light Olive je najbližšie k nej, alebo Lincoln Green. Tieto dve ju celkom pekne môžu stmaviť. Pozriem, že čo tu mám rýchlo po ruke. Mám tu napríklad Light Olive. To je z Chromaflow. Môžete vidieť, že pekne na seba nadvezujú. Neviem, či som to takto presne tu použila. Je to dosť možné. To si už samozrejme nepamätám. A niečo svetlé išlo na okraj.
Teraz samozrejme nastáva moment uložiť to na správne miesto, lebo to inak nenájdem. Tieto svetlo-zelené na tie okraje, tie mám napríklad tu. Tu môžete vidieť, že to sú rôzne odtiene, lemon. Toto je tiež fajn odtieň, tento tiež docela často používam, teraz som si spomenula. Pear, to je z Chromaflow. To je taký svetlý. Takisto hodne vďačná farba. Kľudne môže byť, že som mu tam použila. Ja to tak proste nejako berem, ako mi to vyhovuje. A ešte som vám niečo chcela ukázať. Aha, viem. Ešte som si spomenula tento odtieň, keď som robila ten bambus. To je vlastne táto. To je tiež skvelá farba v Chromaflow. Myslím, že som vám ju tu kreslila. Ona je hodne príbuzná. A v tejto myslím, že sme ju už aj použili. Super farba. Tá je vlastne tu a je trošku dotieňovaná niečím. Takže tento obrazok mi vlastne pripomenul tieto obľúbené zelené s derventou. Tie sú hodne také moje topkové. Čiže potom mám rada aj tie tmavé, ale toto sú také asi najpoužívanejšie. Tie tmavé tiež používam ako kedy, ako na čo. Som si asi zabudla záložku. No, táto sa mi inak rozpadáva. Už si pamätám, že tu tiež... Toto je vlastne len znovu nejaká ďalšia varianta tej tmavo-červenej, ku ktorej sa neustále vraciam. To asi patrí k takej top farbe mojej. Neviem, prečo na mňa to pôsobí strašne teplým dojmom a často ju používam v obrázkoch. Aj takto, že na pozadie. Tu je napríklad tá foliáž na pozadí, ktorou sme sa pred chvíľou hrali a potom som tam doľaďovala ďalšie zelené, ale toto podľa mňa je tiež asi hodne s derventami. Či som tu ešte niečo také výrazné k farbám. Toto je na margo Prisiem. Toto sú zase farby z Prismacolor. Prismacolor má hodne, ja to tu mám tak nepekne pokope, ale tu sú farby Prismacoloriek rúžové. Ale môžeme ich dať sem. Prismy majú veľmi pekné také pastelové odtiene. Tým, že Prismy som mala ako prvé takú väčšiu sadu a väčší výber farieb, tak v Prismách som vlastne prvýkrát narazila na také, nazvime to, neobvyklé farby, ktoré do tej doby ja som nikde v pastelkách nemala. A potom, keď som si dokúpila Derwent, napríklad Lightfast a ďalšie tie typy pasteliek, tak potom na niektoré som narazila, ale niektoré sú fakt, že špecifické pre Prismacolorky. Tak môžeme mrknúť. Toto je napríklad, tuším, studená siva. Toto je nevýhoda Prisiem. Na to, že sú tak drahé pastelky, tak strašne sa ošuchávajú. Aj to drevo sa olúpe. Ako povrchová úprava. Pastelka super, tuhá, perfektná, ale ten zbytok je to vlastne takýto odtieň. Už teraz ich mám aj v Derwentoch hodne podobnú. Pred chvíľkou sme sa o nich bavili, ale to sme vlastne v tejto farbnej škále. Ale v tom čase som ich mala, ja som na tieto farby narazila ako v prvých, ako v Prismách. A potom som až neskôr ich dohľadávala, keď to začalo byť s Prismami také šeliaké. Ukážem vám to podľa dĺžky. Tie, čo sú krátke, sú zjavne obľúbené. Tu je nejaká Decopink. To je vlastne taký studený odtieň rúžovej. A vlastne s týmito typmi rúžových som sa hrala v tomto obrázku. Ten obrázok mi vlastne tieto rúžové z Prisiem pripomenul. A teda tie odtiene, tie rúžové majú Prismy fakt super. Myslím, že toto volá Rosepa, ale bohužiaľ tie čísla vám nepoviem, pretože sú totálne zošuchané. Ale kto máte Prismy, asi poznáte. To sú také úplne chronicky známe farby. A toto je taká klasická pink. Taká výrazná rúžová. Tu
som tiež docela často používala. A ešte aj túto 928. Toto je 928, ale nevidím na ten názov. To je zase takýto tieň rúžovej. Takže na tomto obrázku som hodne používala z týchto a samozrejme potom postupne prechádzali až do takých výrazných rúžovo fialkových nie, tak až smerom k červenej, také výraznejšie rúžové. Ešte pozriem pri tých prizmach, keď sme tu, obľúbené farby. Napríklad veľmi rada mám túto 1031 henu. Tu inak dosť často používam na pery, keď chcem, aby ako základ samozrejme jemnúčko a potom to niečím buď blendrom alebo tak roztiahnem. Keď mám takú pleťovku, kde nechcem mať nejaké výrazné pery, ona sa nezdá, ale je fakt veľmi pekná na pery. Som ju viackrát použila. Čo sa týka zelených, táto historicky, a toto som tiež narazila, táto je podľa mňa známa, 1005. Ja som na ňu narazila, keď som pozerala tutoriál, ja mala som už prizmy, docela často ju používala Chris. Ja som tam niekde v jej obrázkoch narazila na tento odtieň. To je to, že keď skúšate veci, tak niekedy narazíte na odtiene, ktoré asi úplne by ste ani nepoužili. Toto som, keď som mala väčšiu sadu, tak na túto farbu som, to je artičok, narazila. Tá sa mi strašne páči, tu hrozne rada používam. To sme zase pri takých mojich obľúbených typoch farieb. Hnedé sú takisto fajn, tie vám nebudem ukazovať, ako fialové, rúžové, červené. To je taká klasika, tie mám asi tak normálne rada. Táto Pumpkin Orange je skvelá, tu často používam, keď sa kreslia tekvice a také veci na stmavenie. Tá je fakt krásna. A teraz keď na ňu pozerám, ale ona je tmavšia, v Derwentoch mám tu Sanguine, ale tá je svetlejšia. Táto je fakt skvelá, za túto nemám asi 100% náhradu zatiaľ. A ešte som tu mala rada, v týchto žltých sa tá farba volala, že Golden Rod. Niekde na ňu narazíme. Tu som už tiež asi jednu alebo dve vypotrebovala. Myslela som si, že ju tu niekde po ruke mám, ale neviem, či tu teraz na ňu narazím. Myslela som si, že ju mám tuto medzi tými žltými. A s prizmami teraz nekreslím, takže by tu niekde mala byť založená. Ešte fajn sú tieto tlmené odtiene. Toto je Eggshell 140. To je tiež na kadečo fajn. Sand. To mám takisto rada. To sú také tlmené odtiene žltej. A k tomu sa ešte hodí tento krém. To napríklad, keď robím nejaké jedlo alebo niečo, tá je taká úplne svetlá. Ale to, čo hľadám, som nenašla. Ešte existuje odtieň Green Gold, ale ten teraz nejako sa mi niekde skoval. Ten tu teraz narýchlo nevidím. To je tiež taká veľmi pekná farba. Taká tmavá. To môžem ukázať tu. Golden Rod 1034. Táto. Je to taká tmavo žltá, taká už až do hnedá. K hnedým farbám sa veľmi dobre kombinuje. Toto je skvelá farba z hnedých, alebo do hnedých často používam. Ginger Root 1084. Tu strašne rada používam. Napríklad na nožičky od hríbov. A potom to ešte niečím dotieňujem. Neviem prečo, keď kreslím hríb a máte tie nožičky, že ich chcete svetle, tak toto je napríklad farba, ktorá mňa strašne rýchlo napadne. Hnedé vám nebudem ukazovať, tie sú, tam mám strašne veľa obľúbených farieb. Ešte sa tu hrabkám, že čo tu mám také
čo si pamätám. Ako mám tu veľa obľúbených farieb. Napríklad táto svetlo-zelená. Ale len také výrazné. To je práve čo hovorím mint. Na tu som narazila aj v Luminance. A tu je to Palace Sage 1089. Neviem, ako to správne vyslovuje. Tak tá je takisto fajn. Už tak pohrabkala všetky tie prizmy. Samozrejme modrých je tu strašne veľký výber. Zelených, tyrkysových. Aj tieto také vodné odtiene sú skvelé. Tu majú strašne veľa odtieňov. Viac do zelená, viac do modrá. Takže myslím, že obrazok mám s týmito spravený. Ja keď som si dokúpila nejaké odtiene, tak som ich skúšala práve na jednom obrázku. Myslím, že ho tu mám niekde vybraný. Ale sme ho preskočili v cizinke, teraz ma napadlo. Takže tento obrazok mi pripomenul prizmy a tie rúžové, tie pastelové odtiene. Myslím, že ten s týmito mint odtieňmi bol tu, keď si dobre pamätám. Mne sa zdá, že tu som to použila. To je taký starý. Ja viem, že keď som si tie kusovky mi prišli, tak som ich hneď chcela vyskúšať. Toto je on. Mne vtedy prišli kusovky, presne tieto, to sa bavíme o takých rôznych sivo-zelených a takých tyrkysových odtieňoch. Plus sivé som si vtedy dokupovala a to som vlastne chcela vyskúšať, tak som ten obrazok ladila presne v duchu tých kusoviek, ktoré som si nakúpila. Tie zelené som už mala, ale vlastne tie sivé a tieto rôzne odtiene tých tyrkysových, to som chcela vlastne vyskúšať. To sú tie, čo som vám ukazovala pred chvíľou. Pozrieme, čo som tu. A tu sme späť pri téme ukážka práve tých rôznych odtieňov, tých hnedých. To sme vlastne tu. Ako sa to dá s tým hrať. Je to postavené na francúzskej sivej a len tu som dala nejaké také studenšie odtiene rúžových. Niečo. Už to už nepamätám čo, to bude asi mix podľa mňa medzi derventami a možno aj prismakolorkami, teda nemožno, ale určite. Takže keď potom vyberiete tieto odtiene, tak sa z nich ako dá takto urobiť obrázok, len tak ako keby v jednom type farieb sú tu premiešané rôzne vlastne tie typy sivých, ale skôr sú také francúzske sivé a teplé sivé, že je tu minimum studených sivých. Tak to je taký starší obrázok z tejto témy. Tu mám Kanoko. Tento bol robený celý prizmami, takže ten ma asi napadol len kvôli tomu, že to sú všetky tie krásne pastelové farby, čo sú v prizmách. Cez modré, cez rúžové, svetlo-žlté. Tak prizmy sú známe tým, že majú fantastický výber farieb. To môžem len potvrdiť. Sú mäkké, nie každý ich má rád, takže ak neradi kreslíte mäkkými pastelkami, tak neviem. A tu sme pri téme, keď kreslíte napríklad budovy a tak ďalej, čož viete, že ja dosť často kreslím budovy alebo krajinky a potrebujete riešiť strechy, fasády, tak to sa presne zase hýbeme v takých tých prírodných odtieňoch a tak. A tu má perfektnú škálu farieb Polycolor, takých rúžových. No sú to v podstate telové, ale ja som zistila, že sa fantasticky používajú aj na fasády domov. Pozriem, čo som tu vybrala. No, to sme presne pri polykolorkách, tak som dobre trafila na prvý šup. Tento Amsterdam, je to celé robené polykolorkami. Tie budovy, tu som si už trošku vypomáhala vodou. A práve tieto odtiene, polykolorky majú aj pekné rúžové. Aj takéto hnedočervené sa tam dajú nakombinovať a majú veľa týchto odtieňov. To hovorím presne, ja to mám po ruke. To je taký ten môj, akože na pleť, na takú rýchlovku, keď sa s tým moc nebabrem. Mám tu jednak tieto, to poznáte, to
domíňavam postupne ako v pohode, ale tie už nebudem obnovať, ale mám tu hodené aj polikolorky. Sú to, myslím, že aj mondelusky, alebo iba mondelusky tu mám. Tak tu mám iba mondelusky, ale existuje vo variante polikolor, ale tu mám mondelus a sú to tieto odtiene. A samozrejme sú aj ako polikolorky. A to sú presne tieto rôzne odtiene tých rúžových. Niektoré sú viac do rúžová, niektoré sú viac, ja vám ukážem aj vo vzorkovníku. Niektoré sú viacej tak do béžova. A sú to fakt skvelé farby. Toto sa polikolorkám podarilo. To je asi najväčší výber, čo mám ja v tých mojich sadách v týchto odtieňoch. To sú tieto 500. Táto devina bola v tej pôvodnej 72, tá je taká dolososová. Ona potom postupne prechádza sem, ale toto je ten základ. Jednak na pleť, ale hovorím, že napríklad na budovy domov. Pre mňa super, ešte aj túto 350, ale ona už potom ide do rúžova ďalej. Tie sú fakt skvelé. Takže to sme v polikolorkách. Myslím, že už som tu nič iné nemala. A tejto bolo čo? A toto sú zase moje obľúbené farby. Tento obrazok mám jednak rada, ale tu sa presne perfektne uplatnili derventy. A to sú také tie odtiene sangviné, taká okrová, béžová, tuto hore je tá Indian Red. Alebo teda neviem presne ako sa volá, neviem, myslím, že som tu používala derventy vtedy. Tak tu vidíte, že na tie budovy napríklad tiež sú tie odtiene úplne skvelé. To sú vlastne také tie prírodné odtiene. Teda, možno tie strechy. Ale myslím, že to som aj docela sa snažila podľa skutočnosti kresliť. No a poslednú malovanku, čo tu mám, pozrieme, čo som tým myslela. No. Aha, už som si spomenula. To je vlastne tá fixka. Tuto napríklad často ja mám veľmi rada, keď sa robia nejaké vzory alebo nejaké takéto ornamenty akože kvázi zlatou. A tým, že toto sú drobnosti, tak presne tento Pitt Pen tu robí super službu. A len to proste potom buď dosť tmavým, na to som si zvykla používať v prizmách, domíňavam. Aha, už som ju našla. Tak je tu zapadnutá Green Gold. To je tá polychromovská, tak ju mám v hrnčeku vytiahnutú. Už som to aj zabudla, aby som mala po ruke. Často používam. Mám ju tu pokope so zlatými. Teraz mi na ňu padlo oko, ako som hľadala tú bronzovú. Že tú fixku, čo som vám ukazovala, to je napríklad prípad tohto zvončeka, potom stmavujem touto. Inak by som túto pastelku ja veľmi nepoužívam, bronzová Prismacolorka. Ona tam bola, že bronzová, strieborná a zlatá. Tá zlatá ste videli, tá je hodne tmavá. Tento bronz je fajn na stmavenie. Na tú fixku mi to celkom dobre ide, takže to je vlastne tu použité. No a tú striebornú, popravde prizmu mám tu. Tu používam úplne minimálne. Ako, mám takú istú aj kohinorku, ale oni nie sú zlé, len ja moc striebornú farbu nepoužívam, takže zatiaľ som tomu veľmi nenašla využitie. Ale ja niečo vymyslím. To sú Pitt Penny, tie zelené, čo som vám ukazovala. A myslím, že tu budú drawingy. Hej, a tu zase vidíte použitie tých drawingov. Myslím si, že celý bol robený drawingami, takže takto vyzerá obrázok drawingami a to nebo, vidíte, že som nekecala, je zase táto kombinácia. A tie drawingy sú fajn, že dobre sa takto ako prekladajú v celku medzi sebou. Dajú sa celkom dobre prepojiť, ale viem, že som tu robila viacej vrstiev a vypomáhala som si ešte blenderom, ale to mi tako nevadilo, to sú tiež nejaké drawingacké, také veľmi vymité farby, také hnedozelené. Tuto je hlavne tá tmavá. Mne sa ten odtieň strašne páči, je to také prirodzené, není to také svietivé. No a to bol asi tak posledný obrazok, čo som tu tak nejak mala k tejto téme, tak snáď vás to pobavilo.
Nejako som to tu tak zhrnula, tie moje farbičky a používané farby. Pozerám tu ešte okolo seba, ale myslím, že postupne sme to tak nejako prešli všetko. Ja keď to tak ako za seba zhrniem, tak ja som asi najväčší fanda do takých tých tlmenejších farieb. Takže tie svietivé, nič moc pre mňa, preto ja mám aj problém s osadami a preto ja potrebujem vyberať pastelky, ale aj ostatný materiál ideálne na kusy, že si vyberiem tie farby, ktoré mi vyhovujú, lebo za tie roky už to mám napozerané a viem, čo rada pozerám, čo ma baví, teda používam, nepozerám, ale pozerám. Takže preto ja tak veľmi preferujem a vždy spomínam, že ideál kusovky. A keby niekto chcel nejakú sadu si vyskladať, alebo to je otázka asi som zastanca vyskladať si sadu, keď ste tak ako ja nadšenec do farieb a určite super výber si viete spraviť napríklad v Derwentoch. Alebo ak chcete sadu, tak polychromos sú určite fajn, takisto aj kohinoradské polykolorky. Len tam už sme v nejakom takom používaní, tam treba určite cez kusovky vyskúšať. Ne každému sa môže s týmto typom pasteliek dobre kresliť, lebo to, že ja s nimi rada kreslím, ešte nebude znamenať, že budú vyhovovať aj vám, že môžu mať super farby, ale nebude sa vám s nimi dobre kresliť. Ja mám teda šťastie, že tento základ, čo mám a už ho nejako nerozšujem. Posledné pastelky, čo som kedy kúpila, myslím ako nejaký typ, boli vlastne tieto čierne Faber-Castell a už potom som žiadne iné neskúšala a ani ma to popravde neláka, lebo absolútne farebne ste sami teraz videli. Mám úplne všetky túžby splnené, čo sa týka farieb a takisto aj pocitu. Mám aj mäkšie, aj tvrdšie a pastelky, takže mi to úplne vyhovuje a nemám ako keby potrebu už to ďalej doplňať. Takže určite, ak by vás niečo z tohto zaujalo, vrelo odporúčam vyskúšať na kusovkách. Všetko sa dá kúpiť na kusovky, až na Luminance. Myslím, že tie ostatné pastelky nie sú nejaké drahé na kus. Dajú sa určite bez problémov kúpiť, tak vyskúšať, že ako sa vám s nimi kreslí a až potom dokupovať ďalej, lebo toto je strašne individuálne, to sa naozaj nedá poradiť. To je všeobecne známy fakt. Dobre, to je tak asi všetko pre toto video. Nepozerala som, koľko sa tu rozprávame, ale pocitovo mám dojem, že bude asi hodne dlhé. Asi sa nenahnevate, pozrite na viackrát. Tak sa vidíme, počujeme asi najbližšie pri hotových obrázkoch. Krásne prázdniny, majte sa, ahoj!